Vážení přátelé, dovolte mi, abych vás uvítal ve výstavních prostorách České spořitelny, poděkoval České spořitelně za možnosti dlouhodobě zde realizovat výstavy, které možná i vy rádi navštěvujete. Chci poděkovat zahraničnímu odboru města Brna, který podporuje naše aktivity s Bratislavou, protože Bratislava je partnerským městem. My jako banka jsme velice rádi, že ten prostor můžeme oživit vždycky výstavou, zatím vždycky velice kvalitní výstavou, ke které patří i tato. Ďakujem pekne za slovo aj za možnosť otvoriť výstavu Dušana Nágela. Dušan Nágel je autorom, ktorý nie je verejnosti ani odbornej, ani tej laickej neznámy. Je však známy predovšetkým prostredníctvom svojej ilustrátorskej tvorby, pretože ilustroval vyše 100 rôznych titulov cez Majovky, Dostojevského, je dvorným ilustrátom Dušana Dušeka. Ale popri jeho ilustrátorskej tvorbe paralelne vzniká aj jeho voľná tvorba, a to od začiatku 80. rokov až do dnes, lenže táto jeho voľná tvorba je tak trochu neznáma, pretože Dušan Nágel ju tvorí vo svojom bratislavskom byte a ateliéri, zároveň v bratislavskom Ružinove, ale dlhé roky si ju nechával sám pre seba a až za posledné roky, pár rokov dozadu v galérii 19 a toho roku v spomínanej galérii umenia Ernesta Zmetáka v Nových Zámkoch svoju tvorbu, svoju voľnú tvorbu takto vo väčšom predstavil. Tvorba Dušana Nágela dlho bola aj pre jeho blízkych kamarátov do istej miery takým tajomstvom a Dušan Nágel oproti ilustráciám, ktoré napriek samozrejme autorskej voľnosti a slobode sú predsa len viazané na určitú tému, tak jeho voľná tvorba pracuje s abstrakciou a Dušan nedáva svojim dielam názvy. Pri všetkých dielach, ktoré ste si už mali možnosť pozrieť alebo ich o chvíľu uvidíte, budú datované rokmi, kedy tieto diela vznikali a pracujú s jazykom abstrakcie, čo ale neznamená, že by častokrát za nimi nebol tak trochu utajený aj príbeh, pretože Dušan veľmi často reaguje na veľmi konkrétne udalosti života, politiky, spoločnosti a objavujú sa, aj keď nie vždy sa dajú úplne jednoznačne prečítať, ale Dušan má k ním veľmi pekné príbehy, možno nám niektoré z nich dnes prezradí. Moje veci sú rámcované rokmi vzniku. Je to ešte upresním, je to vždy zo zadnej strany. Ja svoje veci nesignujem, nepodpisujem spredu, čo niekedy vyvolá rozpaky, že či to je originál. A ja vždy upozorním, áno, len to treba obrátiť ten list a tam je môj podpis, mesiac a rok vzniku. Čiže je to originál týmto spôsobom signovaný. Takže je na každom z vás, aby si k tomu našiel nejaký prístup, bez toho, aby môj spôsob navádzania bol v tom názve. Lebo ja osobne mám skúsenosť aj pri iných výstavách, kde sa tie veci, ktoré sú vystavené, pomenovávajú. Ja niekedy hľadám sám v sebe, že či je to tak, pretože ten názov autor si dá, ale ja, ako ktorý stojím pred tým artefaktom a komunikujem s ním, mi to niekedy ako nevychádza. Takže toto je voľné pole pôsobnosti. A aby som na záver len povedal a poďakoval vám všetkým, tak poviem jednu technickú vec, že s Antonom, ktorému ďakujem, aj pánovi zriaditeľovi, že sme sa tu ocitli, tak šírte túto myšlienku a sa poteším, keď vďaka vašim informáciám a ďalší ľudia budú môcť vidieť túto výstavu. Prajem vám príjemný zážitok z pozerania a hlavne z komunikácií medzi sebou. Všetko dobré prajem.